Dobré ránko. Skúšame nový mikrofón, ale ako prvé si vynulujeme tachometer. Je to tam. Môžeme ísť. Takže vítam vás pri dnešnom videu. Máme opäť česť. Je sobota a včera sa mi v hlave zrodil taký nápad, že idem sa pozrieť do Poľska na trhy. Kúpiť úplne nejaké somariny. Takže je to tu, je ráno, sobota a ideme na to. Ukazuje nám 23 stupňov. Testujem prvýkrát kameru na hrudi, na hrudnom popruhu. A aj nový mikrofón. Samozrejme z Číny za pár drobných. Doma fungoval, uvidíme aké to bude za jazdy. Čo bude robiť vietor so zvukom. No a ideme teda smerom na Martin, hore na Oravu, Tvrdošín a v sobotu by mali byť trhy v Novom Targu. Malo by to byť okolo 170 km plus minus. Tak uvidíme ako to pôjde dneska. Rátam, že by som mohol byť okolo jednej doma. No. Ukazuje 22 stupňov. Zobral som si aj krátke nohavice, aj dlhé, pre istotu, predsa len na Orave. Môže byť chladno. Tak uvidíme. Ale vyzerá byť pekný deň. Začína celkom jasno. A tam nezmokneme. Alebo nezmoknem. Uvidíme, čo spraví ten vietor s tým mikrofónom, lebo dosť to šumí, takto, v tej trube. Dal som si ho sem hore, na ten nosový deflektor. Uvidíme, ako to bude šušťať. A snáď ma bude aspoň počuť, keď nie, dáme zase hudbu iba. Máme tu autobus, rovinka. Ja som plný a ideme ho obehnúť. Nejde nič. Stop. Stupňov. Hore Vyšehradné Martin, som zvedavý. Asi som aj dobre urobil, že mám dlhé. Ráno som ich vyťahoval zo skrine. Plán boli z krátkych. Však sú extrémy, ráno vydržím. No ale je 6, to tak 2 hodiny. To bude aj v Poľsku. Im bude teplo. Im bola asi zima. Slnečko ešte nevyšlo zatiaľ, ale každú chvíľu. Pôjdem bez navigácie, od Tvrdošínu hádam potrafím a tam si to skúsim potom nainštalovať. Lebo tam som ešte nebol. Sice po Oravu potrafím, po Oravský zámok, ďalej som ešte nebol na tej strany. A na mesto áno, ale na Tvrdošín ešte nie. Budem mať prvýkrát premiéru. Sme na Vyšehradskom sedle
Mal som takú nádej, že tu bude východ slnka vidieť, ale ešte asi málo hodín. Uvidíme teraz. Ale bude, dole bude. To mám rád, reku, nakrútim to, aby to bolo vidieť. A dobre som ja urobil s tými teplákami, dobre, lebo máme 17 stupňov, Jasenové. Ja som to čakal. By mi bolo asi zima v tých kraťasoch. Asi by mi bola zima. Uvidím, ako som to našteloval tú kameru, či bude dobrý uhol. A hlavne ten zvuk som aj ja sám zvedavý, lebo doma len tak, keď som do mikrofónu kecal, celkom v pohode. Uvidíme v tej helme. Aj sa mi tak ťažko rozpráva, ak to mám hlavu tam natlačenú, líca. A ja mám vyklápačku LS2 prilbu, no a údajne v tých vyklápačkách nebude nikdy tak ticho ako v integrálach. Tak ono nejaký šum tu určite je. A ten mikrofónik za tých pár korún uvidíme, ako sa s tým popasuje. Je tam taký tá myš, či ako sa to volá, tá pena, tu je taká pena na tom daná. Tak uvidíme, či to niečo pohltí. Ten šum, vietor. No, už vidím ja, slniečko sa tlačí. Tu sa vám to možno ukáže v tejto zákrute. Nad veľkou fatrou, ostrá tlstá. Nad ňou sa tlačí slniečko. Špekuloval som ako dať tú kameru na tú prúbu, ale sa toho zajedno bojím, mám také všelijaké klby. Samozrejme tiež činy. Ale bojím sa toho, že či to nestratím. Tam by to bolo lepšie, lebo ako otočím hlavu, tak by to bolo vidieť. Takto to mám na hrudi, alebo na tých riaditkách. Nie je to zlé, ale je to také rovné iba, že to hladí priamo. Predsa len tou hlavou viem otáčať, by to bolo možno lepšie. Majú to takto ľudia, ale ja neviem, no. Bojím sa toho, že tam lepiť na tie 3M pásky, aby som to ozaj nestratil. A tu vpredu na brade, ja tu mám ten nasávač vzduchu, tak neviem, ako by som to tam uchytil, tam asi nie, to len z boku a tým klbom. Mám ho doma, no len by som sa potreboval s nejakým motorkárom podebatiť a poradiť. Veľa som toho aj na internete videl, ale neviem sa k tomu odhodlať. A poviem vám takú novinu. Novina nie, ale špekulácia. Ja som taký špekulant. Tvrdil som, že Forzička je maximum, čo môže mať. Na Bčko vodičák. Ja si papier robiť nejdem. Že už mám dosť rokov. Sa bojím, aby som ešte o Bčko neprišiel. Forzičku mám od mája tohto roku 2024 a máme koniec augusta a už sú špekulácie. Už som bol aj v autoškole na nejaké informácie a už mám doma aj testy, aj stiahnuté online testy. Už som niečo aj robil, ale no, to by chcelo čas sa tomu povenovať. Takže mám taký plán, na ňom zakladám krepiky, že keď príde zima, budú dlhé tmavé večery, nebudú čo robiť, že sa možno do toho pustím a ak mi to pôjde, ak sa budem veriť, že to zvládnem, tak by som možno na jar išiel do toho. No a tým pádom táto moja Forzička bola kupovaná nová, bude asi k máni na predaj. Ale to je ešte húpa budúcnosti. Uvidíme, ako to všetko vystrelí.
je mi to už nie slabé, však ono to ide, dobre to ide, ono to dá 120. Ale láka ma ísť tak trošku aj do sveta. Na tú Transalpinu, do Rumunska, alebo na Balkán, to ma strašne baví. Pozerám také videá na YouTube a to ma strašne baví, aj láka. Tak by som si chcel ísť za tým, ale neviem, či sa mi to podarí. Ale prvý krok bude samozrejme ten vodický prúkaz. A potom bude až motorka a potom budú veci ostatné. A motorky, mne sa páčia také turistiky. A je tam toho strašne veľa. Len si vybrať a zase nejaký kompromis, ročník, kilometre, povercená, kvalita, samozrejme aj ten výzor. Ja som už špekuloval všetko možné. Už som bol 100% pre Transalpa, nového, že kúpim nového, bude pokoj. Pozeral som Afriky, ale tie jazdine, lebo tá stojí skoro raz toľko ako Transalp, tak to asi nie. No a potom, čím sa viacej hľadá, pozerá, teraz najnovšie sú dve varianty, že asi Vestrom 800, ten mi príde taký na tým Transalpom lepší, stojí o 1000 eur viacej, ale má také všelijaké doplnky, podvozok štelovací a blastre, však to sú kraviny, ale je to v základe, kryt motora, aj sa mi páči, taká mohutnejšia mi príde, väčšia, ale taký štýl sa mi páči tých motoriek, toho výzoru. No, to slniečko sa tlačí, aha, ale stále ešte som ho nevidel. No a už som sa aj pohrával s tým, že tak dobre, nový Vestrom stojí 11, čo je tiež dosť peňazí, že by som jazdenku, no a jazdenky to 650-ky, tie stoja okolo plus minus 7, tak uvažujem nad tým, že to by bola možno taká na štart, taká dobrá voľba. A už som aj pozrel tam bazošiku, zo 2, 3, možno 4 kandidátky sú tam, ale okolo tých 7, 6,5, 6,800, 7,300 plus dohody, však teda to by sme sa nejako dohodli možno. Asi myslím, že to by bolo také dobre, no. Takže už keď človek napozerá 800, tam má quickshifter oboj strany, či obojsmerný a takéto doplnky, to tam bude už chýbať len tej 650-ky. A druhá vec, že keď sa idem z tohto automatiku a radiť, ja som naposledy radil, keď som mal 15 rokov na Pionieri alebo 175-ke, 60-ke. Takže ja som o tom na motorke nesedel. Potom som mal v 18 alebo 19 na sezónu Kimi, brutálne žihadlo, štvortaktík. To išlo smrteľných 60 km, ale vozil som sa, ale potom sa to kazilo, som to prvá preč. No a potom prišlo všetko možné, len nie motorka. A teraz na staré kolena, švihák lázecký, som si kúpil Forzu. A tiež som špekuloval, či jazdinky, či čo, či novú, ale veľký tam nebol rozdiel. Tak som si kúpil novú. Pozerám sa ľavá a pravá strana, lebo tu bolo raz také video, že tuto Macik prebehol cez cestu. A rád by som to videl takto z pohodlia motorky alebo auta, nie na turistike, tam by som sa asi toto. No a tuto slniečko, ten lúče vrhá, ako na život to je parádne. Na život to je parádne, ja to mám strašne rád, tieto východy slnka západy. Chodíval som, aj sa snažil, no krása. Aj som chodíval na východy, aj v zime. Ale by bol záujem, môžeme niečo zorganizovať. Nejakú hromadnú výpravu. Tuto v okolí Prievidze. Alebo plus minus, no. Ja som najčastejšie chodíval na Klak. Tam sa človek nemusí ani toľko báť medveďov. Tam to je frekventované. A je to dosť vysoký kopec.
Takže aj parkovisko hneď z veľkej výšky sa štartuje. Tam to je super. Pri 1300 metrovej výške, cez 1300. A ono, ale ten Klačík, čo je taký vrch pre rodiny s deťmi aj, no ale tam v zime ráno, tam sú masakre. Koľkokrát sme utekali odtiaľ. Keď sme si chceli voľaké fotky robiť, tak rukavice dolu, nemal som také dotykové. Kokso, a to za nechty zachádzalo. Kamarát si raz čajem ruky umýval. Čo mal také skrehnuté sa bal. Neviem, či vidíte to slniečko, ale dúfam, že áno, trošku som sa naklonil. No ale je parádne. Teraz sa trošku možno zacestoval, lebo ideme dole. Kokso, ale 16 stupňov mi ukazuje, keď idem 90-100. Ejha. Tak je cítiť. Cítiť tú zimu. Nie je to len tak. No, je to pekne vidieť. A tuto normálne rosy na týchto poliach. Biela, keby bol mráz, kokso. Ale to sú asi paučinky a možno nie paučiny, ale rosa. 15 stupníkov. Joj. No už je tu už jeseň. Koniec augusta, kukurica pokosená. Je tu jeseň už. Máme ešte posledné výpeky a tak rátam za týždeň, za 2. A už to bude chladnejšie. Už ráno na skútrik budem sa musieť obliekať. A ja mám takéto rukavice iba, zatiaľ, motorkárske. A to sú platenky, však sú parádne takto na leto, ale na nejaké dlhšie jazdy bude v nich asi zima. Musím nejaké kožené kúpiť. Aby boli potom aj na toho Vestroma. Ak sa k tomu dopracujem. Bundu mám takú, v pohode, to mám seku. Za pár korún, ale som vychytal akciu. Má to aj vložku. Ja si myslím, na moje jazdenie to bude aj na tieto prechody jar, jeseň. Takže ja s ňou som spokojný. Teraz mám vložku dolu, tie vetraky mám pootvárané. Ako cítiš, že mi tam fúka taký príjemný vzduch, možno až chladný. Ale to slnečko na chvíľočku bude teplo. Zohreje. Ale ak sa ochladí, mám doma tú vložku, tak to tam šupnem a to bude z toho jedno. Akurát nohavice musím potom voľaké poriešiť. Lebo od týchto tepláčikov rýslov všelijakých to prefúka. Ale na skutri som ešte relatívne chránený, lebo tá kapotáž tu je taká, aká je, tak to ma zachráni, ale na motorke, ak teda bude, tak tam budem na rane, na vetre. No, vidíte tú rosu, aké to je? Paradička. Tu ešte aj kukurica je. Chcem dávať pozor na nejaké zvieratka, aby sme sa nestretli. No ale ani obláčika tuto po ľavej strane, po pravej nad tou horou trošku. No, paráda. Mal som to vypnuté a teraz išlo asi 5 kombajnov. Celkom by to bolo pekné na zábere. Cez celú cestu to bolo. To sú riadne kolosy. No, slniečko nám praží do očú a máme aktuálne 14 stupňov. Cítim aj cez tie tepláky chlad. No, 8 km Martin. Martine budeme čapovať palivo. A to nám hádam vydrží hore dole. Nie, že hádam, ale určite. Poď môj fobia. Ujo, cigaretka. Cigaretka za volantom. No, mám plný a drží sa, hoj, trošku sa mi stráca. 90, ale aj ide. 90, 100. 100
120 bohovší. Pred nami je malá fatra. Na konci Martina je slovná pumpa. Pôjdeme tam natankovať. A ak tak rozmýšľam, teda na 99% som si ráno nachystal liter vody a teraz tak rozmýšľam, že som ju nechal asi doma. Nie asi, ale určite. Ale nevadí, nachystal som si, pravda. Zľava. Šupneme ich. Bo som mal plné ruky, bral som si kompresor, tieto pakšamenty všetky na kameru, všelijaké držiaky, stojany. Aj tak som sa vracal hore, aj tak do bytu, lebo som si zabudol rukavice hore, takže behe ma v hlave, ma v nohách a ešte aj inšie sa hovorí. No, budem si musieť kúpiť nejakú vodičku. Čiže som aj chladničku brať, takú malinku na... Chcem si kúpiť oštiepok. Dneska to nebude ani akože o nákupoch v Poľsku, to len také drobnosti, ktoré som chcel, alebo ani že chcel, ale tak keď tam už idem, tak si kúpim. A oštiepok, to som nemal rokuce, tak ak budú mať, to si zoberiem a v týchto horúčavách, nech sa nepokazí, tak som bral ten boxík jeden zamrznutý a do tej tašky také chladničkovej, maličkej z pivečka, z Plzníka. To vydrží domov. No a to človek má len dve ruky. Jednej ruky hento, druhé toto, kľúče otvárať. A tú vodu som zvedavý, zavolám žene. Či kde som ju nechal, či kuchyni na linke, alebo pred dverami nachystanú, neviem. A išiel som po tme, aby som nebuntošil. Všetci ešte spali doma. Som mal budík ako do roboty. O 5. Chcel som tam ísť skôr, lebo však aj premávka bude v pohode teraz ráno, aj bude chladnejšie. Nie sa páriť v takom teple. No, tu máme pumpu. Slovnaft. Ideme tam tanknúť. Kde máme voľné. Aha, toto sú takto. Ideme sem. Čakaj, ale ja som lavák, mne sa lepšie tankuje z druhej strany. Ideme sem. Čo tu máme? Čo tu máme dnes? Uah. Teraz príde aj skúška správnosti, alebo nie skúška správnosti, ale príde to, či mám tu vodu alebo nie. Ale ja viem, že nie. Rukavičky sem. Toto otvoríme. No, stovečka je tu. Už teče. Mal som tam polovičku nádrže, ale dotankujem si tu, kde to poznám. Pomaličky už. Pení. Koľko to je? 6 litrov.
Ešte dáme, ešte vidím. Možno do 7 to dotlačím. 10 €. 6,50, no to tam asi pol litra už nedám. Uvidíme. No, už mohol. Sedem litrov. Policie. Dobre. Jasné, že tu tu budú podmienky, ale istotu je nie. No, dobre. 55 km, 2,1 spotreba, 620 dojazd. Martin pumpa Slovnaft. Dali sme si hodok. Kúpil mikrofónu, lebo som si nehal doma vodu. To sa aj rímuje. No, takže môžeme ísť. Slnečko nám praží do očí. Ja idem po starej. Idem tu sa trápiť po diaľnici. No a nový poznatok. Že som si dal ten hodok a bol som taký lenivý dávať si dole helmu z hlavy, somárs prospí. Tak som to žil v tej prúbe. A jak vám tá prúba tlačí tie líca, ty kokos, to som si dovolil za normálne ústa. Hlavnú stranu. Dvakrát som si tak zahryzol, že normálne mi tam teraz stále ide to mäsko moje. Šestnásť stupníkov. Do Polska by som to rád vydržal. Ty si dobrý môj. 50 a kamión má tu fúkol, len taký fúkot 80. Minimálny. Som nevidel späť akú reku, však dobre. A už je predo mnou. On sa nesere. A čo som skončil, že teda išiel by som rád v tej bunde, mám to na sebe napácané, všetko naplácané, aj ten mikrofón, aj ten popruh hrudný s kamerou, aby som to rád tam nejako vydržal. Hádam, nebude až také teplo, že by mi bolo. To najhoršie je, keď sa ostane stať a tedy je človeku teplo, potom už aj keď sa pohnem, to už nepomôže. Ale keď sa ide, že sa oblečím ráno a ide sa už takto v kuse, tak to stíha ovievať a telo si na to zvykne. No bola riadna a to sme prešli 78 km odlevu a iný svetuje. Teplotovo 16, ale hmla. Mám tu hmlovky, zapnem si ich. Slnečko sa tlačí, to vyhreje. Normálne mi sem tam, mám aj plynok a normálne mi sem tam tak zahmlí, ale to asi zvonku. Nie asi, ale určite. Na teploty a vlhko, to bola rieka vedľa nás. Teraz by to mala byť nejaká taká polovička kilometrov za nami.
Aj to som išiel nejaký mesiac dozadu. Taký okruh Prievidza, Žilina, cez Terchovu, Párnicu a tady to naspäť Martina domov. Tu bude aj tá odbočka za chvíľočku. Kurník, ale ak som si pohryzol tie ústa znútra police, zle sa mi rozpráva. Ako sa hovorí, človek sa učí celý život. Budeme vedieť, že na budúce nebyť hnilý a dať si ju dole z tej hlavy. Má ten mikrofón káblový, tak sa myslím nechcelo paprať. Mám to všelijako pobotané okolo toho držiaku hrudného a v helme všelijako to tam mám nainštalované, tak som sa s tým, nejde vlačik, nejde. Tak som sa s tým trošku potrápil. Predsa len prvýkrát to mám na sebe. A uvidíme, čo z toho vznikne. Či to bude aj aspoň zvuk, lebo na kamere mi ukazuje takú stupničku, že ako ten zvuk sníma. No a bere aj ten šum. Stále vidím, že ho bere. Tak uvidíme, ako to bude počuť. Budem to musieť nejako vytuningovať asi, nejakou, neviem čím, nejakou penou, ale niečo, čo prepustí zvuk a aj eliminuje šum. Nejakú handru, alebo neviem, čo tam to má. Budem musieť niečo pogoogliť. Alebo pozrieť, na čím je ten myšku takú chopať poriadne. Lebo tu je len teraz taká tá neonová, taký plastik, taká pena. A to asi nebude bohviečo. Ale aj tak, akože zvuk to máme celkom pekný. Doma, keď som skúšal za 4 €, alebo tak nejak, 3,50 dokonca neviem, či nie aj. Takže v pohode. Akurát tam je 3,5 mm jack. Párnica. 3,5 mm jack a ja mám v kamere DJI Action 4 mám USB-C. Tak som kúpil zase za neuveriteľných 2 euričiek takú prechodku. No a ide to. No ale hmla tu je dobrá. A tu je odbočka. Tá bola 300 metrov Terchová. Odtiaľ to som vtedy prišiel. Kde to je? Tu to bude. Tuto to je, no. Tu je tá odbočka. My ideme rovno na Dolný Kubín. Tu áno, naľavo. Ideme na Dolný Kubín a čo to bolo? Trstina. V Kubíne som ešte bol. No, uvidíme, ako to bude značené čas. Myslím, že dobre, toto je hlavný ťah na Poľsko. Zase som sa rozbehol, musím z 50 plus minus. Aby ma tu nečapli. Kurinka láka hmla je 16 stupňov, ale to slnko sa schovalo. Trošku sa snaží prekúkať. Uvidíme, keď vyjdeme vyššie. Máme za sebou 112 km. Spotrebičku máme 2,1. A je to naháňam sem tam, aj kopce. Už aj premávku vidno. Sa to trošku zhustilo. Za nami ide, hádam, 5 aut. Pred nami 2. Nejakých 20 km bola Trstina. Uvidím, ako tam bude značené, ale tam možno dáme navigáciu do Nového Targu.
113 km, malo to by 170, nejakých ešte 50, 50 niečo, 55. Uvidíme, koľko to bude presne. V tomto Milová Prievidzi. Tak uvidíme. Teraz bola tabula, že Jablonka 12 km. Zatiaľ to dávam stále bez navigácie. Pána. Bola tu 80-ka. Idem. Skoro 100. A ešte ma tu obiehajú. Ale vybajte mi vy. Máme za sebou 135 km. Mám také zdanie, tušenie, že moje detské časy, trošku sa mi to myšlienky ospamätávajú, že toto už bude teraz za chvíľu pôlskej hranice. Takáto rovinka, niečo sa mi marí, no. 18 stupňov. Ale mám hore členky, normálne cítim zimomriavky po nohách. 70. 1 kilometr. Republika Poľska. No. Forzička. A ja na Forzičke s ňou budem prvýkrát mimo Slovenskej republiky. A dobre, že ma tie auta poobiehali. Aspoň som není prvý na rane. Stále 70. Budem sa ich držať. Poľsko. Takže tu máme hranicu asi už. No. Kokso, ja som prvýkrát v zahraničí na motorke. Tak toto začína. Potom bude Westron a pôjdeme na Balkán. Všelijaké mesta, Varšava, Gdansk. 8 hodín 7 minút. Prvá pumpa Poľska. 6 zlotých koníky. No. Je to pekná cesta. Niekde tu ostanem stať asi a dám si tú navigáciu, lebo zatiaľ idem len rovno, no ale som stratený. 140, ešte nejakých 30 to bude do toho nového Targu. Dal som si navigáciu, takže teraz to máme ešte 35 minút a 30 kilometrov. Tak uvidíme. 30 kilometrov. Jablonka je pred nami. 8:53 príchod. A máme 8:19. Škoda tej Jablonky, mal som pláne Jablonku, ale tá býva len v stredy. A v stredu som ja stále v práci. A nový Targ býva tuším štvrtky a soboty, dávali tam, že aj nedele. No lenže som išiel dnes, teda sobota. Biedronka. Mne sa tuto to trošku marí, že to tuto niekde
sme my tak, neviem, či je tu nie naľavo, parkovali po týchto roliach. Tu sú takéto stánky, že by to bolo ono, toto. No možno, že aj áno. Taká retrovica, ozaj, kokso. Áno, tuto. Presne, naľavo, napravo. Máme nejakú tabulku. Krakov rovno, doľava nejaké dedinky, Lipnica. Mňa to tu už dáva doprava. Za chvíľočku. Slováci tu behajú, Nové Mesto. 18 stupňov a normálne som uzimený trošku ostal. Človeka to vyfúka. Tu okolo Tvrdošina boli také rýchlostné cesty a tam stále stovečka prefúkne. No, tuto mi dáva už tabulu. Áno, Nový Targ, Zakopané, doprava a Krákovo Bielka rovno. Mákov. No, tu doprava už. Ako táto Toyotka. Nový Targ 24 km. Mne to ukazuje, ja mám priamo to trhovisko 28. Musíme sa týchto Poliakov držať, ale však to by som len z 50, on je 70. A pôjdeme asi ďalšie 50. Sme tu cudzinci. Ja som ešte v Novom Targu nebol. V Jablonke ako chlapec nechodievali. Ale v Novom Targu to si nepamätám. Ale je tu úplne vo vzduchu cíti také poľnohospodárstvo, hnoj a také veci. Kravy sú tu po poliach. Ale majú to ako pekne, také upravené celkom. Pokosené. Starajú sa celkom, mi to príde. Tu sú policajti napravo. Polícia a zastavila Poliaka. Kravičky, aha. Pumpa Orlen. Slováci oproti išli. Behajú tu, no. No ale tento voskar už hreje. Mne je teplo. Ale to už vydržím tam. Ja ani ako nemám chuť tam veľa behať, ja to tak prebehnem rýchlo. Kúpim čo chcem, ak to budú mať a idem preč. Čo hlavne idem kvôli čia semienka a brusnice kúpiť sušené. To viem, že tu mávali za každým za dobré peniaze. A kilo, tuším to býva, balenie. No a ja chcem ten oštiepoček. Taká nostalgia, dám si oštiepoček trošku. Tak budú, kúpim aj taký, udený, neudený. A tomu môjmu malému Šintrovi voľaké cukríky pozriem polské. No má rád cukríky také, želatinové. Tak pozriem také cukríčky. A nebudem tam behať veľa. Ak to nájdem hneď na začiatku, kúpim a prášim naspäť. Zatiaľ to máme teda 150 km a ideme 2 hodiny 15. Spotreba stále 2,1 od tankovania Martine. Aktuálne máme na Forzičke nabehaných 2700
57 km. A ono tu je taká sranda, že tu píše aj dlhodobú spotrebu. Dlhodobu mi tu ukazuje 1,9, ale tak som čítal, že to sú také orientačné veci iba. Ale, čo som chcel hovoriť? Táto tu čo moja stojí? Už ideme, dobre. 2750 km. A teda v sedle podľa tohto túto časovaču som strávil zatiaľ 51 hodín aj 40 minút. To sa nezdá akože. Je taký dobrý údaj, že aspoň viem, koľko som sa nasedil na tomto pekelnom diablovi. Trachtar. No, motorka Poľska. Povie, či sa Poliaci zdravia ako na Slovensku, či to je celosvetové, alebo ako to tu je. Ak niekto to viete, tak mi to napíšte, budem rád. A tu mi dáva navigácia odbočku, akože doprava, ale to je kvázi rovno. Ja sa mám držať tak akože rovno. Dobre. A tu je čo, koniec dedinky? Ideme sa s tým chlapcom trošku povoziť. Ale môžeme len snívať, že ho dobehneme. Len snívať. Ale zaujímavé to tá benzín. Ja mám rád tiež sa to. Je rozbitého vlaku. Neviem sa aj naháňať. Budeme len 90. Ja, to je aj rozsypané tieto hrbole. Mám tu ten telefón uchytený. Nebudem sa tu ja vytriasať. No tu už je dobrá. Poľské dedinky. 15 kilometrov. Tu kameru musím kontrolovať trošku, lebo je to haraburdy z Číny. Ale drží to tam dobre. Ale majú celkom pekné cesty tuto. Hen tam bola taká trošku rozbitá. A tu také nové porobené. Taká mierna kolónka tu je. Trochu to tu takto zľava ja beriem pomaličky. ...2,8 km do cieľa. Že by to bolo kvôli tomu trhu už takto? Stále zelená. Alebo tie semafory to tak spomalili. Toto je strašná výhoda motorky. Že to takto tu ja obieham. A tu keby som sa preštrikoval dopredu, čo sa mi asi aj podarí. Asi, pomaličky, takto kurník som skoro ako príde zelená. Nevadí, aspoň niečo. Aspoň niečo. Tu je zase červená. A tu sa mi to snáď už podarí. Prísť až dopredu. Vyzerá, že áno. Aha, krásne. A tuto už to má byť doľava. Takže uvidíme. Sama autoškola. Jedeme.
900 metrov. Tu ma to tak divoko šeliako dáva. Asi budú jednosmerky. No uvidíme. Alebo sa niekoho opýtame. Ale adresu som si našiel na internete priamo na trh. Takže tuto je zákaz ísť doľava a my máme ísť doprava. Máme ísť doprava. Dobre. Dobre. Stopka. Tu je taká nejaká mestská zóna. To preto. No, uvidíme, či sme správne. Sa mi to veľa ako nevidí, ale som tu v živote nebol, takže možno je to správne. Cez takéto krkahaje. Tuto doľava, nejde nič, ľava správa, super. A tady to by to tu niekde malo byť. Ale či sme správne? Nič tu nevidím také. Takže sme sa dopracovali k tomu, že ja som si volačo zle naťukal sem. Ja som dal nový Targ, niečo 34/400. A teraz som sa tuto rozmavial som po Poľsku s kobietou. A tam mi zdelila, že mám jechať. Počkaj, ja som tady to prišiel. Aha, no, tu som šaškoval. A ideme asi naspäť. Toto už poznáme. No a teda, zase zavrem, nech sa je počuť lepšie možno. A že ulica Targová. Ja som dal len nový Targ a tú adresu, čo bola na internete nejaká. A to som dal špatne. Nevadí. No a zistil som, že neviem prečo a nešiel mi internet. Volačo s dátovým roamingom som nepovolil. Aha, tu sme boli, ale doprava teraz. Dobre. No a neviem, však oni sú v Únii a keď som bol teraz v Chorvátsku, tam mi to hneď preplo. Neviem, musím to doma pozrieť. Nechcel som šaškovať teraz na motorke. Čo to tam, ako to tam, ale pani bola ochotná. Tak mi pomohla. Adresu nevedela, ale kúkla mi to na internete. Že ulica Targová. Ešte výhoda, že si tu tak rozumieme trošku s tými Poliakmi. Že sme takí podobní. Na tejto križovatke ešte rovno. Jaj, brzdíme. Baterku mám 17%, musím dať na powerbanku. Ale už je teplúčko. Kilometr a pol. 4 minúty. Lenže máme čevrénu. Aj tento s touto Slováci, to by mohlo byť ono. Tento s touto Haraburdou veľkou by tam mohol ísť volačo predávať. 600 metrov, to by malo byť niekde hentam naľavo už. No uvidíme. Či to je hentam. Aha, tuto to bude, ale dobre sme. Dobre. A 100%. No, videl som už také drevené stánky. Sme tu. No a tu niekde nájsť nejaké parkovisko. Na tú chvíľu. Tu sú autáky kade tade. Idem skúsiť sem to tu niekde pichnúť. Vozička je tu. Takto zaparkovaná. A tu máme trhy niekde. Tu
Pred nami tie stánky. Ideme to pozrieť. No a tu je to Habakuk. Sierky. Aha. Kočáre. Nakúpené čia semienka, brusnice, krovky, malému cukriky a oštiepok. A tu ju máme. Forzica. Dal som si navigáciu domov, nech sa aspoň z Polska vymocem. Ukazuje mi to príchod 12:41. Kúpili sme krovky, oštiepky. Teta bola zlatá, sme sa aj dohodli. Dala mi zľavu, to sa mne ráta. No a ideme teda domov. Necelé 3 hodinky a s nejakou prestávočkou. Niekde na hraniciach schovám telefón, potom už potrafím. Takže jedeme na letnisko, zapíname pasy, jedeme! 40. To boli možno Slováci na tej motorke, lebo ma zdravili. A ja som sa už na to vykašľal, lebo nikto ma tu nezdraví, tak som prestal, aby som tu nebol za trapáka. Neviem, jak to tu majú, či to tu tak uznávajú. Zase niektorí tieto skútre naše tiež odsudzujú. Lebo sme nie motorkári. Ale uvidíme. A tuto zase kolona. A ja to takto pošúpem trošku. 1, 2 auta. My ideme tiež doprava. Som si nevšimol hlavnú, ale očividne sme my na hlavnej. Zakopané. Určite. Ja ozaj, tu sme boli. Už si to pamätám. No dobre. Zatiaľ sa lúčim z tohto našeho susedného Poľska. A Jablonka 12 km. A ohlasím sa niekde na Slovácii, na Slovensku. Zatím 278 km. A akože trošku, ani nie riť, ale chrbát cítim. Teraz som mal prestávku, tak je dobré, som sa trošku vystrel. No ale hamujte, hamujte. Ja vás takto trošku sprava obehnem. Ja, zase 4-5 aut som lízol. No a teda, čo som chcel hovoriť? Spotrebu sa ustavila na 1,9. Teraz. Aha, GS-ko. Krása. No, to sú také raketky. Aby som si tak vedel predstaviť. No, spotreba 1,9. Ustavila sa. No a od rána 4,5 hodiny. Zatím. Dneska rekord. Pred nami malá Fatra. Aj hrebel vidieť. No a tie hory, vidno, že ide jeseň. Už sa trošku farbia. 280 km presne teraz. A domov ešte do nejakých 70. Dneska bude 350. A celkom pohody akože. S prestávkami myslím si, že by som tých 600-700 dokázal spraviť. Mali sme takú víziu, taký sen s kolegom ísť do Chorvátska na týchto našich raketách, ale asi z toho nič nebude, myslím si. Ale to je ďaleko, ako neviem, to by bola taká ozaj výzva.
také veľké sústo. Ale čo každopádne chcem, chcel by som ešte tento rok, a my uvidíme ako bude počasie, voľno a všetky tieto okolnosti. Chcel by som ísť s jednou nocou, prespať niekde, kľudne aj počierakom, na Buklu hore, na východ. Bukudiansky priesmyk. To by som chcel zažiť, absolvovať. No ale neviem kedy a s kým. Sám asi ťažko, to sa mi nechce samému. Dvom je predsa len veselšie. Tak uvidíme. 8000 otáčok 100. Nové zámky. Idem po vás trochu. Ale to vy sa mi stratíte. Fú, no ale teplo, 31 stupňov a oranžovo a ideme. Tento Mercedes čo? Či? Bavorák. Za chvíľku nás šupne. Ale za nami vidím dve motorky. Mohli by so mnou. Bude mať kamošov. Asi sme chytili zelenú gumu. Nemôžem to preháňať s rýchlosťou. Som nie prvý na rane. Lebo som prvý. Bavorák ide, dobre. A tuto máme čo? Zelenú? Už? Či ešte nie? A ide, akurát. Akurát. Krásne. No, sú tu motorkári. No, to už jak ide. Ako nič. Kawasaki. A to je ono. To je ono, chalanie, ty kokos. Kurňa, to svoje odpiché zvuky. No. Chlapci kúkajú vo späťáku, či sa jej držím. Ja sa držím. Zúbavo nechtaní. No, a už som sa strátil. Čo to sú? To je Žilinčana, hen to mal nové značky ako ja.
No toto má boxera, ten motor, a to je inak široké. Kokos, Bavara či voľaký. Takto sa môžem po meste hrajkať, ale na rovinkách som stratený. Kawasaki, ale to je krásna. Krásna mašinka. Ale Bavorák má dobrý zvuk. Chlapci, budete na videu. Aha, plním vám. A poď. No. Ale ti to ide, kamarát. A že ich nedodohnem. Aký stromček si veze. Ale som nebehol, kúkajú a kúci. Káloši, majte sa. A to je krása, no. Na také spestrenie. To vyčarí človeku úsmev. Aj som stichol normálne. Aj som stichol a som sa začal plne venovať riadeniu a vnímať tú cestu, lebo to musí človek mať oči na stopkách, aj späťákov, aj pred sebou. No, ale super. Som si pojazdil dneska. Aj na skutri, aha. Ale toto, no, to sú mašiny. Som myslel, že nebudem špekulovať, ale špekulujem. Ale uvidíme. Máme tomu voľný priebeh. Tu ide niečo pred nami, asi GSO. No a parádne s tými svetlami. Chalanisko. No len to sú 20 000 motorky. To je 5 takýchto, nie 5, 4 takéto Forzy. Možno aj 5, keď sa hento dá do výbavy. GSK. Tam sa hrá futbal. No dobre, teda už sme za Martinom. Tu je odbočka na Valčiansku dolinu. Ja mi to hlavou kývol. Tento sa mi ešte ľúbi, toto, keď sa môžeš na tie stupačky postaviť. Lebo napríklad teraz už cítim zase tú prdel trochu ma omína, ale je to akože vo zvyku, no ale postavil by som sa. Na tom skutriku to ja robím, ale len takto aj na minútku, na sekundu nech sa trošku vyvetrá. No keď sú stupačky, postavíš sa po dedinke, po meste, môžeš
dostať. 313 km. Tam ide voľaký motorkár. Dojde. Čo to máme? Yamaha. Honda. Už som slepý. Kde by išiel? Ako ja. Takže on sa mi stratí zase. A mi páči hentie prídavné svetla, keď sú. No, ide. Remčín, ten pôjde so mnou. Kufrík krásne. Tí chalani to bundy nosia, čiže akože keď sa človek vytrepe, tak ja by som skúsil mal takýto holý. Čo poviem v tom, no? Len asi nezastať. No už ide. A ja môžem ísť viete čo. Aspoň tento pasák možno ešte dokážem chytnúť. Ten sa mi podarí asi. Nejde nič. No a keď sa rozbehnutím, tak idem. Moškovec. Zase odbačaš kamarát. Ja som sa naháňal. Кука. $353 kilometrov. 5,5 hodiny sme išli dnes do Poľska, do Nového Targu na trhy, na autočku. Takže celkom super výlet. Sme to zvládli, chvála Bohu, v čase plánovanom. A kto to dopozerá sem, tak budem rád, ak mi necháte nejaký koment. Odber poteší. A samozrejme like. Ja prídem domov, zaparkujem túto raketku a niečo asi zjem. A som strašne zvedavý, čo to bude hovoriť. To video, tie videá, ten zvuk hlavne. Na to som strašne zvedavý. Či vlastne niečo aj z tohto dnešného tripu tam bude použiteľné okrem videa. Takže sám som v očakávaní. Takže uvidíme. Delia nás posledné metre od mojho baráčiku, činžáčiku. Akože nie, že by som mal extra nejako toho dosť, ale cítim tú riťku, už cítim. Ale keby sa možno ešte trošku niekde vyvetrám, tak by som zase možno zvládol ešte
nejakých pár kilometrov. Takže sa majte, ďakujem za sledovanosť a zase raz niekedy na budúce. Dovidopo!